Máš minútku? Martin, prosím ťa, aké je vhodné umiestnenie hasiaceho prístroja? Býva to rôzne, závisí to od charakteru a povahy prevádzky. OK, ale existuje nejaký predpis, ktorý definuje tie podmienky? Existuje vyhláška, ktorá hovorí o tom, že rukoveď hasiaceho prístroja nemá byť vyššie ako 1,5 metra. Takisto hasiace prístroje sa inštalujú spravidla na zvislú konštrukciu, čo je stena. OK, čiže vyššie ho mať nemôžem. A ako mám teda vyriešiť situáciu, ktorú som zažil v školke, kde detičky strčili plastelínu do prúdnice hasiaceho prístroja? Zažil som to aj ja. Pani učiteľky to vyriešili práve v takýchto prípadoch, že dali tie hasiace prístroje vyššie. Keď si mu poprosil, že či by ho mohla zvesiť, tak ho nedokázala zvesiť, lebo tie hasiace prístroje sú pomerne ťažké. Takže v takýchto prípadoch existujú skrinky na hasiaci prístroj, do ktorého môžeš vložiť a zároveň ten prístroj je chránený proti neoprávnenému použitiu. OK, značím si skrinky. Ďakujem. Páči sa.